Magnus ako koncovkový virtuóz. Čauky mňauky, zdravím z Myšika, vítam vás pri partii Magnusa Carlsena s Vasiliou Ivančukom, s ukrajinským top silným veľmajstrom. A v tejto partii si ukážeme, ako jeden jediný ťah rozhodol a koncovka úplne padla, ale hlavne Magnus, aký je extrémne silný v napohľad úplne vyrovnaných koncovkách. Ale ešte predtým, než si tú partiu ukážeme, nezabudnite dať odbe a subscribe tomuto YouTube-ovému kanálu. Budem sa veľmi tešiť, spravíte mi s tým radosť a vy budete mať tiež krajší deň a budete vyhrávať veľa šachových partí. Takže subscribe a poďme na to. Čierny bol Magnus Carlsen, preto mám aj šachovnicu otočenú z jeho pohľadu a biely bol Vasilij Ivančuk. Ja teda prebehnem túto partiu veľmi rýchlo, E4, E5, aby sme sa dostali až do tej koncovky. Hrala sa v podstate Eurolopez varianta, jazdec F3, jazdec C6, SB5, A6, A4, jazdec F6, malé ošáda, strelec na E7, veža E1, B5, napadol SB3, malé ošáda, A4, všetko, teória, veža B8, výmena na B5, C3, s plánom teda toto potom nejakými D4, D6, D4, výmena, D5, teda hneď zasadzuje ten klin na D5, E5, jazdec na E4, jazdec C3, výmena na C3, strelec na F5, hneď obsadzuje túto diagonálu, aby si vyvinul svojho strelca, H3, dáma na D7, strelec na E3, jazdec na D8. Treba sa na chvíľočku zastaviť a iba poviem, že vlastne v tejto chvíli Magnus vyhrával v zápase 1-0 a stačila mu úplne pohodová remíza, preto možno aj tak ako keby úplne, že netlačil na pílu a išiel úplne v pohode do výmen, do vyrovnanej koncovky, kde by mal kľudne istú remízu, lebo tomu stačilo na postup do ďalšieho kola vo Svetovom pohári 2020. Jazdec D2, B4. No a Ivančuk, alebo Čuky sa samozrejme snaží o nejaké komplikácie, C4, výmena, C6, dáma na A4, veža B7, jazdec F1, jazdec E6, jazdec na G6, napadol strelec na G6, veža na D1, veža ED1, snaží sa teda naozaj, vidíme, že ten Čuky robí trošičku taký ako keby tlak, také nepríjemnosti, jazdec na C7, ale Magnus to má úplne pod kontrolou, jazdec na D5, krásny prevod jazdca na oveľa silnejšie pole, veža na A4, veža na A5, pardon, hneď sa snaží samozrejme Magnus zjednodušovať, ide do výmen, veža na A1 zdvojil veže, veža na A8, teda hneď dáva takisto na zdvojenie veže, kľudne všetko mení, výmena, takže veže máme von, no a prichádza ďalšia taká Magnusová úloha je vymeniť dámy ideálne, aby sme sa dostali do koncovky. Jazdec na E2 sa stalo, dáma na A3. Samozrejme, tu si inak všimnite, ako šikovne Magnus ide do tých výmen, že vlastne on ponúka výmenu, ale tu by sa mu ako keby spravil takýto vzdialený voľný pešiak, zrazu veľmi nepríjemný, takže strelec na C1, Čuky samozrejme to hraje veľmi dobre. On vymenil dámu, vôbec sa s tým akože neospakoval a prišlo strelec na D3. No a máme tu zaujímavú koncovku, v ktorej má každý dvoch strelcov a jazdca. Ale čo je na tejto koncovke zaujímavé, to je práve tento vzdialený voľný pešiak na Bčku. On sa zdá, že vlastne tie biele figúry ho majú úplne ako keby pod kontrolou, ale nie je to úplne tak a ten Magnus, o ňom sa hovorí, že fakt vie, že dokáže z kameňa vodu vytlačiť a táto partia to doslova a do písmena ukazuje. Lebo pozrite sa na to, zahral. Jazdec na F4 napadol, teda aj toho jazdca, výmena, máme už iba teda dvojstrelcovku, taká zaujímavá. A zase Magnus ide v pohodičke do výmen, výmena. Tuto v podstate nejaká takáto ako keby preváha jedného pešiaka, nie je taký rozdiel, ale teda už Magnus má práve tohto voľného pešiaka a ešte tých reáli sú ďaleko, teda aj čierny, aj biely, ale pozrite sa, ako šikovne. Čuky teda robí nejaké také komplikácie, zahral E5, snaží sa vlastne tých pešiakov meniť a nejakým spôsobom si rozhodať svoje figúry a Magnus sa s tým nenechá rozhodiť, zahral král na F8, zobral na F7, takže taká dočasná, nazvime to, obeť pešiaka, ale toho vlastne dobe aj hneď a vynúte aj vlastne výmenu tých dvoch strelcov. Král F1, zobral. No a dostávame sa do kľúčovej partie alebo kľúčovej pozície, kde máme rovnaký počet pešiakov, rovnako farebných strelcov, ale práve ten pešiak na B4 je vlastne taký akože vzdialený, aj keď ten král vyzerá, že je vlastne blízko, ale nevie sa k nemu veľmi dobre dostať. Pozrite sa, král E2, strelec na
D4. A teraz je to také, také celé vlastne mrzuté, lebo pokiaľ DTI zahral strelec na F2. Teda on obetoval toho pešiaka s tým, že vlastne potrebuje ako keby sa dostať blízko k tomu voľnému pešiakovi. Takže tu Čuky to tak nejak vyhodnotil, že toto by mal ako keby emizoval. Išlo strelec na D2, napadol pešiaka, strelec na C5, pokryl si ho, král na C4. Samozrejme, že brať ho veľmi nemôže, lebo ten pešiak by mu túto náhodou ušiel, ale on jednoducho zahral strelec na F8. No a teraz je to taká ako keby patália pre toho bieleho, že vlastne on je v podstate v takom ako keby dlhodobom cukcvangu, že ak nebude nič robiť, ak ja neviem, bude tuto chodiť králom hore dole, tak ten biely proste jednoducho nejakým spôsobom túto časom napochoduje a vlastne povyberá mu tých pešiakov. A ak by vyhodil rovno priamo, tak ide sb4, král b4, král f6 a v podstate ten čierny skoro aj ako keby stihne týchto pešiakov, môžeme sa na to pozrieť, král e5, on ho ešte tak akože vybodičkuje, král na f4, král na povedzme e2, král g3, král f1 a teraz sa môže stať kľudne niečo ako že král h2. No a toto je vlastne úsek, lebo čo teraz? Čo teraz, akože pohnem sa pešiakom, dojdem o jedného, pôjdem h4, tak pôjde král g3, pôjde král na f2, ide vlastne g5 a ten biely je vlastne v takom cukcvangu. Môžeme ešte skúsiť, že zahrať f3, h5 a teda, že čo ďalej? Lebo ak pôjde naspäť, ide g4, toto je inak akože veľmi, veľmi nepríjemné a že vlastne až sem to mal ten Magnus ako keby spočítané. Ak by to vyhodil, zobral by to a pozrite sa, že toto je normálne cukcvang. Jednoducho taký ako keby dlhodobý cukcvang, jak sme hovorili o tej koncovke. No a teraz vlastne on, môžeme si zahrať takúto typovú pozíciu, že príde G3, príde král H3 a túto pozíciu vlastne on prehráva, lebo král G1, on musí teda ustúpiť, on už nedokáže keď toho pešiaka, tak povedzme, že král G1, alebo skúsme F1, aby sme si teda povedali, že on dokázal spraviť opozíciu, ale vlastne ten král je pred pešiakom. Hej. V tomto sa venujeme akože v nejakých pešiakových koncovkách. No a tu máme jednoduchú výhru. Král H3 a keď pôjde král na F2, tak jednoducho G3, král na ja neviem, F1 môže ísť, král H2 a ten král musí uhnúť a ja postavím si dámu. Takže toto je jedna možnosť. Alebo teda ešte ja to naklikám naspäť, že ak by toho pešiaka nezobral, ale povedzme by skúsil by povedzme takto vyčkávať so strelcom, že ako keby držal túto diagonálu, ešte takto, tak vlastne ten čierny takýmto spôsobom napochoduje. Hop. Povedzme, že nejaké král DTI zahra. A teraz je to taká zaujímavá situácia, že ten král so strelcom vlastne kryjú tieto polia, aj ten pešiak. A vyzerá to, že ten král sa ako keby nemá kade dostať, ale on teda bude pochodovať strelec na E3. Ak sa pohne pešiak, tak samozrejme idem hneď k nemu a ho chytám. To je v pohode. Ale on teraz vytempuje strelec na E7, on povedzme pôjde naspäť. A ja sa vlastne takýmto spôsobom pretlačím a dostanem na túto dlhú diagonálu. Ak ma vymení, tak samozrejme je to prehraté. Skúsi ísť povedzme na B2 a teraz pôjdem na F6 a teraz zase si ho vlastne takto ako keby podrypnem. On keď uhne na C1, tak už teraz pôjdem B3 a tu už mu vlastne nepomôže nič. Môže zahrať G3, kľudne pôjdem, alebo no, G3 aj tak blbosť, no tak pôjde král. Vlastne ale nemôže ísť nikde. Tak toto je vlastne úplne hotové. Môže ísť kľudne G3, ale dám B2, on to musí zobrať a to je koniec. Takže vlastne ani žiadne nejaké vyčkávanie nepomôže. Ja ešte idem naspäť do tej pozície. Skúste si schválne túto, toto je veľmi zaujímavá koncovka. Ja som nechápal, že čože, ale ono proste na tempo to tomu Magnusovi vychádza a jednoducho toho Čuky ho proste vytempuje. Či v pešiakovke, či v strelcovke. Fantastická koncovka, fantastický taký akože ukážka toho Magnusa, aký on má nadhľad nad celou partiou a z ničoho dokáže spraviť proste výhru s hráčom, ktorý má 2700 alebo 2750. Proste neuveriteľné. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, ďakujem za váš odber, komentár, like k tomuto videu.
a teším sa na ďalšie partie s vami. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.